späť. Dobre, tak teraz sa pozeraj, Feri. Teraz sa pozeraj, jak sa to robí na Slovensku. Prišiel som na nečakanú záležitosť, že takto som sa tam dostal, síce nechcel, ale to vôbec nevadí. Dobre, sem poď, Peterko. Sem poď, kde som ja. Ani, vidíš tam tú miestnosť? A tam dole. Je, to sa ty nabustuješ. No, nabustuješ sa. Presne. A potom ale ako sa dáš, heno. Chápeš. Ticho, Lebo potrebujeme teraz tým pádom viacej portálov. Takto, počkaj. Ty nejakým spôsobom... Počkaj. Dari ti. Lebo toto sa... To vieš, ako to sa rozletíš. Počkaj. Ty sa... Rozletuj sa. Čo najrychlejšie nech ideš? Počkaj. Tak. A tak. No. Ale cez moje portály, ty debil. Ale tak to sa nedá, lebo ty ich máš tak blbota. To je jedno, poď. A to sa nedá, chápeš? Tak ja ich popremiestňujem trošku. No, teraz ich dal. To je relatívne dobre. No dobre. Rozbehni sa čo najviac. Ešte keby si dal nejaký ten jeden nejak trošku viacej, tak vieš ako. Aha, už viem, počkaj. Teraz. No, teraz parádne. Mhm, ja som to vypočítal. Počkaj. Dobre, ale máme to. Zhruba, cca. Tak počkaj, ja si tam dám potom portály svoje. Hej. Poď so mnou, ty ma na portály, žiadne. Chápeš? Nie, bože, čo robím? No, pokomeď mi, my friend. Chápeš, ja si tu dám jeden svoj portál. No. A tam hore, tam! A teraz ma ty naportáluj. Počkaj. A ty no. Si daj svoj portál. Presne. No. Ale ako to prejdeš, lebo ty keď to prejdeš, tak ti zmiznú portály. Ja ťa musím aj tam do tej miestnosti ťa musím sportalovať tiež. Hej, presne. Takže teraz chod naspäť. No. Dobre. Na portálu. Vydrž. Aha. Tak vydrž tu. Vlastne nie. Počkaj. Ty ani nemusíš, zostan tam, kde si. Ja to skúsim spraviť sám. Vlastne nespravím to sám, sakra. To je kravina. No do piče. Keby tam nebola tá posraná stena dole, na ktorú práve čumíš, tak to dáme. Počkaj teraz. Počkaj. Bože. Ty keď sa to prejdeš, tak sa to zruší. Ale keď sa tu nedostaneš, tak ja to nespravím sám. YouTube. Počkaj. Pusím ešte takú kravinu trošku. YouTube 4 ever. Zaujímavé to video je fajn čo si... Ty vole, debil si! Vyšlo mi to. Ono mi to vyšlo. Ako vyšlo? Mám tu, Peterko, daj tam tie portály, kde boli. Mám to. Ďale, tak mám teda to. Musíš naportálovať zase ty naspäť, chápeš? To je jedno, mňa to nezaujíma. What the fuck, my friend? No, portálu iba. Počkaj. Jeden už by bol. Ten druhý musím to zvládnuť. No bež tam. Počkaj, what the fuck? A ty si tu dal svoj vlastný, ty debil. Sem poď. Aha. Máš to tam? Dobre. Hej. Zostan tu a nehyb sa, hej? Proste sa nehyb. A keď skočím do vody?
To je jedno, nehyb sa. Počkaj, ako som to predtým spravil? Dali ti. Jej, ty... Dobre. Ja sa to idem ukľudňovať tým, že si budem strieľať do čiernych steny. Ale ne, Ničí moša má. Číši moša šo. Hoša ša moša ša. Haši ja má. Glú. Ave má. Jehoho, marafaka. Som tu. Zalestám ku tej kotu. Ja. Quantum pen. Tak poď. Počkaj, what the fuck. Ďalej, prečo tam dáš svoje portály, ty debil? To je jedno. Ale ty si debil, aj tak. Počkaj, dedo prišiel. Počkaj. Ja to musím chytiť. Môžeme? Futu. Skús dať ten portál čo najviac do prava. Nie, sakra. Ináč. Ja to musím chytiť zatiaľ, čo budem v lete. Dobre, Peterko. 3, 2, 1. Skoro, sakra. Ale len skoro. 3, 2, 1. Lecá! Máme zle časovanie. 3, 2, 1, idem. To ríti, to je zasraná kocka. Dobre, 3, 2, 1. Mám to! Jep. A kde s tým? Aha, už viem. Ty vole, my to dáme. Oh my god. To sú extra náročné levely. Moc extra náročné nie sú, len my sme sprostí. Very nice, my friend. Tej čo, ideme ešte, alebo zavoláme idiotov na dinosaurov? Mám ich ja stiahnutý? Asi, hej. No môžeme, ja som tiež dinosaurov živote nehral, môžeme, hej. To je jedno. Treba. Tie, čo som kúpil, nie? Dúfam, že to máš stiahnuté. Poďme na dinosaurov. Dobre, fajn.